Jasné, dobré, si skoro. Počuj, Sergej, ja som inak rozmýšľal, že ako by sme sa mohli volať. Podľa mňa najlepšie by bolo, keby sa to namixovalo z našich mien, vieš, Sergio alebo Gejďo, alebo ktoré sa ti páči viac tých dvoch? No, ty si jak prišiel na to, že ja chcem byť s tebou v týme? Jak? Však, ale to tak automaticky. No, ale Ďoďku, neuraz sa teraz, hej, ale taká slepá baba na vozíčku bez rukou, tak tá by hádzala lepšie, ako ty. Dobre, a tak je pravda, že sa občas netrafím, no tak... Nie, ale ja dnes budem zvyky, chápeš? No, tak ja neviem, nájdi si takoho iného. Ale koho? Kde máš Charlieho? Išiel k babke. K babke. Braško, tu je štartovné za náš tým. A meno týmu? Zlaté rezáky. No, dobrý názov, vidíš. No, rovno bielý tesák, ne? No, kuštičko trápne, ale dobre. No a mena členov? Dalibor Očenáš a Viki Brázdová. Čekaj, Viktor, halo, však ja som si myslel, že budeš hrať so mnou. Však ja som nás akurát išiel zapísať. Aha, ale mňa sa Dalibor opýtal skôr. Ale máme už aj názov. Hej, aký, ukáž. Nie, ja som ho teraz čerstvo vymyslel. Servík. Servík, to znie pekne nechutne. Nie, ale ja som spojil naše dva mená. Ty musíš hrať Viktor so mnou. Nie, nemusí, vybrala si mňa. Ale so mnou tu trávi celé dni, no, hej? Čo? My sme zohratá dvojka. Vy ste zohratá dvojka. No tak, prestaňte sa hádať. Nie, jediné, čo je logické, je to, že by sa mala rozhodnúť dáma. Dobre, Viktor? Dalibor? Yes! Zlaté rezáky. Poď. Jo, čakaj. Čo? Jaj, už chápem. Už ste dobrý aj krepec s mantavými rukami však. Hej, Jo, ale ty musíš hrať, aké by ti išlo o život, chápeš? Vynechaj všetky nesprávne pokusy a triafaj iba to tie správne. Ale veď jasné, veď jak vždy, no. No počkaj. Nie. Žiadne počkaj. Ty musíš hrať jak taký malý boh, dobre? No daj 20, daj. Ale ne, srandujem.